Bitcoin sa bude držať v tomto reži pravdepodobne najbližšie mesiace. Otvoríme si Bitcoin, len sa prepnem na denný graf a môžeme sa pozrieť, že na Bitcoine sme videli kaskádu. Bitcoin sa nám prepadol z 98 000 na 60 000, kde prišiel veľmi silný odraz a pullback až na 72 000. Momentálne čo očakávam od Bitcoinu je, že Bitcoin nám môže teraz jemne vyrásť, ale očakávam jednu vec. Podľa mňa momentálne Bitcoin to spraví je, že príde otestovať túto úroveň, aj sme videli, že sa aj dotkol, príde test, prípadne príde nejaký fake out a ak uvidím, že Bitcoin začína klesať, vstupujem, stop loss nad BIG, BIG je táto sviečka, kde vidíte túto čiaru, čiže vstup, stop loss a take profit by som videl niekde na 65,5 tisíca. Samozrejme, že Bitcoin môže spraviť korekciu až na 63 000. Ale z dlhodobého kontextu očakávam, že Bitcoin sa bude pohybovať v range, čiže v rozmedzi 60 000 až 80 000 najbližšie mesiace prvého pol roka. A v druhom pol roku si myslím, že môžeme breaknúť aj túto červenú úroveň, čiže 58 863 amerických dolárov. Ak by sme breakli túto úroveň, tak by sme mohli testovať 55 000 na Bitcoin. Ale úprimne si myslím, že tento test príde až v druhom pol roku.